Tento príbeh je o niekom, koho poznáš. Pamätáš si, kto ťa nosil 9 mesiacov? No a on je ten, čo nosil všetko ostatné. On je tvoj hrdina. Jediný superhrdina, ktorého poznáš osobne. Naučí ťa všetky skvelé veci. Vyrieši každý problém. Alebo sa aspoň snaží. A jeho superplece. Môžeš sa na ňom zviesť alebo vyplakať. Je vysoký a silný. Možno trochu plešatý. Možno má trochu brúško. Ale keď prídu strašidlá, on je ten, koho zavoláš. A zavoláš ho znova. A znova. A znova. Devet z desiatich otcov vie, že vďaka výhodnému balíku Magenta One sú na jednotku. Lebo s ním si mobilné volania, internet a televíziu užije celá rodina. V najlepšej sieti nič nie je nemožné. Telekom.